Mohli ste vidieť slovenskú posádku, ktorá je zatiaľ priebežne na 5. mieste. Vidíte, že drobné zaváhanie na trati, aj keď laickým okom nerozpoznateľné, má za následok to, že ten čas je lepší alebo horší. Je naozaj dôležitá súhra všetkých 4 chlapov, v tomto prípade v člne, a rovnaká ako aj sila a prehľad o trati, cez ktorú idú. Chorvátska posádka zatiaľ bez problémov prešla strednú pasáž, uvidíme, ako to bude pre tribúnov. The situation being right behind in front of us, very fast, the time 45.